Prajem vám krásny nedeľný podvečer pri sledovaní Smotánky. O tom, že slovenské celebrity sa zabávať vedia, pochybovať nebudeme. Tentoraz to roztočili v retro štýle 50. rokov. Pomáda party časopisu Slovenka stála naozaj za to. Titulné stránky časopisu Slovenka patrili v lete celebritám nastylovaným za slávne ikony filmu a svetové osobnosti. Prečo teda neurobiť recesiu a nezorganizovať pomáda party? A prečo nespojiť príjemné s užitočným a nepodporiť charitatívny projekt Hniezda záchrany? Vymyslela ho Anna Ghanamová a za rok existencie zachránil už 4 bábätká. Pozvanie na party prijala aj prvá dáma pani Silvia Gašparovičová. Ušľachtilý cieľ podporila tiež dražba kalendára. Zapojila sa aj pani poslankyňa Irena Belohorská, ktorá to vzdala až pri úctyhodnej sumičke 40 500 korún. Nakoniec ho vydražili za rovných 50 000. Suma sumárum, na nové Hniezda záchrany sa zozbieralo neuveriteľných 5 miliónov. Rovným miliónom prispela nadácia Markíza, ktorú zastupovala Janka Hospodárová. Za žiadnu hviezdu nastylovaná nebola a najradšej je sama sebou. Ak by som sa teda na niekoho mohla podobať a chcela podobať, tak znútra skôr. Napríklad, čo ja viem, a teraz budem veľmi trúfala, na Dalajlamu. Pomáda bola kedysi kultovým filmom. Videli ju všetci. Bolo to v čase, keď som práve začal študovať na strednej škole, takže pre nás to bolo tiež také pomádové. Na tomto filme vyrástla celá generácia. Veľmi dobre si pamätám na to, ako ho vtedajšia dobová tlač poslala do horúcich pekiel práve kvôli tomu, že to bol americký film, ktorý ukazoval tie žuvačky za uchami a celý ten pohyb tej generácie. Filmové hviezdy dokážu s nami robiť divy. Platí to najmä o pekných herečkách. Boli ste niekedy zaľúbení do nejakej herečky? Tak samozrejme, ako detské lásky, vždycky také niečo existuje. No, meno povedzte. Tak možno Angelina Jolie. Nejaké herečky ste neboli zamilovaní? Ale áno, určite. Do každej krásnej. No napríklad jedno meno. Neviem, Sharon Stone napríklad. S filmom aj hviezdami má svoje skúsenosti Andy Hric, ktorý prikvitol s takýmto rozkošným stylingom. Zatiaľ, čo sa kapitalistická mládež v 50. rokoch zabávala, v socialistickom Československu vtedy ešte adolescent Andy práve vstupoval do pionierskej organizácie. 25. februára 1957, to sú 50. roky, som skladal pionierský sľub, preto som prišiel dnes v pionierskej šatke, tak... No, ja som si všimla, naposledy ste ju mali kedy oblečenú? No asi 25. februára 1957. Atmosféru starých čias chcel priblížiť aj svojim deťom a tak ich zobral na party. Vandu poznáme, Hugo bol doteraz pred médiami starostlivo utajený. Toto je jeho smotánkovská premiéra. Smotánke dnes predstavujeme aj manželov Kálajovcov. Tou krajšou polovičkou je operná speváčka a ex-priateľka zosnulého rockera Doda Dubána Janka Šomošiová. Jej manžel, architekt Martin, je synom fotografa Karola Kálaja. Celkom iné spomienky na staré časy, ako pred chvíľou prezentoval Andy, má pán Bukli. Koncom 50. rokov som bol ešte malý. Naše nedeľné popoludnia patrili návšteve kaviarničky na belgicko-francúzskych hraniciach. Rodičia pili kávu, staršia sesternica pokukávala po chlapcoch a jediné, čo som vtedy mohol ja, bolo počúvať hudbu. Vtedy počúval hudbu a dnes pomáha. Na princípe pomoci iným je založená aj spolupráca týchto dvoch dám. No, ja som pani Gašparovičovú prvú dámu prepadla v jej sídle, čiže v prezidentskom paláci, ale samozrejme po dohovore so štábom. Podstatné je a pre mňa je to naozaj veľkou cťou, že pani Gašparovičová sa do tohto projektu zapája. Som naozaj veľmi šťastná, že váhou svojej osobnosti posunie ten projekt ďalej. Nuž treba uznať, že ušľachtilé činy ľudí naozaj zbližujú. My sme krásne zladené, ja to musím povedať, a neboli sme dohodnuté. Možno tie myšlienky a ten krásny projekt nás nejak zjednotil aj v tej látke.